Kto je katolícky kňaz? Vo väčšine náboženstiev vystupujú kňazi. Sú to akísi prostredníci medzi ľuďmi a Bohom. Poučujú ľudí, posväcujú ich a vykonávajú v ich mene obety. Aj v židovskom náboženstve boli kňazi a mali podobné úlohy. Povzbudzovali ľudí vo viere, posväcovali ich a vykonávali obety. Kresťanstvo vychádza zo židovského náboženstva, takže kňazi povzbudzujú. Počkať, ale nie. V kresťanstve sa niečo zmenilo. Tu už nie sú kňazi, ale len jeden jediný kňaz, Kristus. V zhode s úlohou kňaza Kristus povzbudzuje ľudí vo viere, posväcuje ich a prináša obetu. Ale robí to takým dokonalým spôsobom, že k tomu netreba vôbec nič dodať. Ježiš je dokonalým prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi, lebo je pravý Boh a pravý človek. Je teda dokonalým prostredníkom, ktorý vstal z mŕtvych a viac už neumiera. V Novom zákone je už len jediný veľkňaz a ním je Kristus. Ale kto sú potom tí muži v čiernych košeliach či čiernych reverendách? Kto sú katolícki kňazi? Je to takto. Ako sme si už povedali, Ježiš priniesol na kríži dokonalú obetu. Svoj život daroval z lásky k ľuďom. Aby jeho obeta na kríži pretrvávala cez všetky časy a stále posväcovala ľudí, ustanovil Ježiš pri poslednej večeri sviatosť Eucharistie. Nazývame ju tiež obetou svätej omše. Nie je to žiadna nová obeta, ale sprítomňovanie obety na kríži. Aj kňaz, ktorý danú obetu svätej omše koná, je samým Kristom. Kristus je zároveň vykonávateľom a tiež obetným darom. On sa darúva svojmu nebeskému Otcovi. Zatiaľ je všetko jasné. To, čo sa deje pri svätej omši, nie je len čisto duchovná záležitosť, veď ide o sviatosť, čiže viditeľné znamenie, ktoré ustanovil sám Kristus. Ak sa pri sviatosti Eucharistie jeho obeta sprítomňuje pod viditeľnými znakmi, potom ten, kto ju koná, musí byť viditeľný. A presne tým je sviatostné kňazstvo. Vysvetený kňaz je tu na to, aby sprítomňoval samého Krista, a tak ho robil viditeľným. Kňaz nekoná vo svojom vlastnom mene, ale skôr vďaka tomu, že je vysvetený za kňaza, dostáva účasť na jedinom Kristovom kňazstve. Teda kňazské svetenie mu dáva účasť na Kristovom kňazstve. Kňaz koná v Kristovom mene. Preto sú kňazi v katolíckom ponímaní úplne odlišní od kňazov z iných náboženstiev. Katolícky kňaz nekoná obetu sám zo seba, či zo svojej svetosti, za seba či iných ľudí. Nie. Pri slávení svätej omše a zvlášť pri Eucharistii kňaz sprítomňuje Krista. V tejto posvätnej chvíli, čím viac sa stáva kňazom, tým menej je sám sebou. Znie to mysticky a aj je to mystické.